Dávid Skokance po roce stráveném v kontinentální hokejové lize vrací do Tipspot Extraligy. Jeho třetím působištěm v české nejvyšší soutěži budou Piráti Chomutov. I proto jsme si ho pozvali do našeho studia k prvnímu povídání. Vítám vás u nás na severu, Davide. Děkujem, pozdravujem. Co se přihodilo, nebo proč jste se rozhodl opustit Slovan Bratislava a kontinentální hokejovou ligu? Tak po sezóně mi vypršala smlouva so Slovanom a trenér Ružička mi sa ozval a dohodli sme sa veľmi rýchlo a som veľmi rád, že som naspäť v českej extralíge, lebo tu sa mi to páči a vyhovuje mi tento štýl života aj hokeja. Dá sa říct, že trenér Ružička, když sa ozval, tak už ste žiadne iné ďalšie nabídky neřešil vzhľadom tomu, že víte, jak pracuje? Presne tak, keď sa mi ozval, sme dohodli, nechcem si vymýšľať, ale za 2 sekundy sme sa dohodli, že to berem a už sa tam doťahovali len detaily, takže bol som veľmi rád, že sa ozval a že má záujem. Jak se těšíte na českou extraligu? Tak viem už, čo od nej mám očakávať. Poznám veľa hráčov, veľa tých mužstiev, takže pre mňa to nie je nič nové. Mám už nejaké skúsenosti s českou extraligou a teším sa na ňu. Malou novinkou bude, že nebudete potkávať Slávy. Kde ste vlastne v extralize začínal? Tak to bude taká novinka pre mňa. A sú to iné mužstvo a ku každému budem pristupovať rovnako, takže teším sa. Takže zápas s Hradcem Králové, kde jste také působil, nebude speciálnější pro vás? A bude speciální pro mě a budem se snažit dokázat, že robili chybu, že mě za mě nenechali. No. Máte za sebou angažmá v kontinentální hokejové lize. Je to hodně o cestování. Jaké to bylo zvyknout si na štace jako Vladivostok nebo Chabarovsk? A nie je to také ťažké, ako tie časové posuny sú skôr horšie ako to testovanie, lebo testovanie lietadlom je pohodlné a skôr tie časové posuny boli ťažké na to si zvyknúť a na to jedlo. To bolo to horšie. Když sme u tých časových posunov, vy osobne ste mali nejaký recept, jak sa s tým vyrovnať? A celkovo to nebolo až také, lebo väčšinou posun bol maximálne tie 3 hodiny. Jedine keď sa išlo Chabarovsk, Vladivostok, tam bol 13 hodinový let a 9 hodinový posun, tak to bolo ťažké, ale to bol len jeden trip, takže na to sa dalo zvyknúť. No. To znamená, ja som zaregistroval třeba informace o tom, že někteří hráči nebo některé kluby to dělali, takže si najeli nebo stále si jeli ten svůj režim, na který byli zvyklí z domácích zápasů, takže jako by měli úplně přetočené biorytmy. Jak jste to měli vy se Slovanem? Tak většina týmov sa ostávala na svojom čase, keďže tam bola noc, tak chodili na prechádzky, mali obed, mali v noci tréningy. Ale my so Slovanom sme sa preorientovali na ich čas, takže my sme v noci spali, ako oni normálne, a cez deň sme trénovali, ale spali sme možno 5 minút, 10 sa nedalo spať, takže ten čas bol úplne, sme boli pomýlení. Takže teď sa tešíte na to, že v tomhle smeru budete mi trošku víc klidu? Tak jasne, hlavne s rodinou, lebo tam boli tripy, keď sme išli na 2 týždne, sme hrali vonku, 2 týždne doma, takže aj s tou rodinou budem bližšie a budem sa stále vracať, takže na to sa teším. To znamená, budete jezdiť na Slovensko, nebo bude rodina s vami tady v Chomutově? Prídu za mňou, manželka a 2 deti. A jaké sú zatím první dojmy tady z Chomutova? Už ste to trošku naznačil, ale přesto sa zeptám přímo, jak sa vám tady líbí zatím? Tak ako super som ten štadión videl, je to krása. Teraz mám možnosť poznať aj to zázemie, takže sa mi chváli a som veľmi spokojný, takže ostatok mesto tiež, boli sme na večeru, super, takže zatiaľ je to malé mesto, ja pochádzam tiež z malého mesta z Popradu, približne z rovnakého, takže ja nemám problém. Vy ste Piráty zažili ako soupeře, jak ste vnímal? Tak ako supera, vtedy nemali tú dobrú sériu, s Pirátom sa nedarilo, keď som hral na Slavy, takže som to vnímal tak, boli tu veľmi dobré mená, ale v dnešnej dobe tie mená už hokej nehrajú, ako všetko je o tom tímovom. Takže vnímal som to ako nováčika, no, bolo to také hore-dole. A teraz už je to stabilizované, tak malo by to byť lepšie. Je to veľký závazek zopakovať tú loňskú sezónu, kdy sa vlastne v Chomutove poprvé hrálo extraligové play-off? Tak samozrejme je to na nás a vedenie robí všetko preto, aby sa to zopakovalo a preto nás angažovalo, takže budeme robiť všetko preto, aby to vyšlo. Je pro vás výhodou, že spoustu hráčů znáte z dřívejška, to znamená, že nejdete úplně vyloženě do neznámého prostředí? Tak to byla těž jedna věc, pro kterou jsem se rozhodl. Já jsem tu už přišel na první trénink, skoro pol mančaftu jsem poznal, takže to bylo super. Či to ten personál, alebo ty trenéry, ten štáb celý. Takže pozitivná nálada a pozitivná energie jde, takže jako doma. A na co se mohou fanoušci ve vašem podání na ledě těšit? Na čo sa môžete ešte, tak dúfam, že na dobré výkony a budú so mnou spokojní. Ja sa odovzdám všetko
čo je vo mne. Každý, kto ma pozná, vie, že nechám srdce na lade a taký som bol vždycky, takže budem sa snažiť nechať to srdce na lade a pre každý zápas dotiahnuť tú výhru. A vy ste zmínil, že pocházíte z Popradu. Napadá mne, že možná další plus pro vás, že to ani v Chomutově nemáte daleko úplne do hor? No, tak to je jasné. Poprad Tatry, tak to som domáci, takže viem, čo je, trošku nám to prejdené a teším sa. Kuba Sklenáš tu chodí. Už povedal, že mi ukáže nejaké tie miesta, tak sa teším na to. Tak jo, Davide, ďakujem za príjemné povídanie a všetko sa darí v sezóne. Ďakujem pekne.